Vítame vás v našom ďalšom vlogu, tentokrát na tému, ako na nás vplývajú farby. Vedeli ste, že všetky farby v interiéri majú svoj význam a vplyv na ľudskú psychiku? Ako ich ale správne vybrať a kombinovať? S tým vám dnes poradíme a ukážeme na konkrétnych príkladoch najčastejšie používané farby v interiérovom dizajne. Prezradíme vám k tomu na záver aj jednu praktickú pomôcku. Začneme farbami roka 2021, ktorými sú žltá a sivá. Žltá farba je farbou radosti a šťastia, podporuje aktivitu a kreativitu. Odporúčame ju použiť do miestností, ktoré slúžia na komunikáciu, ako napríklad firemné oddychové priestory, ktoré vidíte na obrázku. Ak potrebujete priestor opticky zväčšiť, ako v prípade tohto akustického boxu, odporúčame zvoliť žltú, pretože odráža hneď po bielej najviac svetla. Sivá farba je neutrálna, elegantná a prispôsobivá. Vynikne dokonale v manažerských kanceláriách, ako v tomto prípade, kde v kombinácii s bledým drevom pôsobí reprezentatívne a elegantne. Vo väčších priestoroch ju odporúčame doplniť so živšími farbami pre udržanie pozornosti pri práci, ako napríklad modrá alebo oranžová. Modrá symbolizuje múdrosť a inteligenciu, podporuje produktivitu a sústredenie a preto ju považujeme za farbu biznisu. Síte odtiene pôsobia energizujúco a osviežujú pracovné prostredie, preto vám poradíme použiť ju ako doplnok napríklad na kancelárske stoličky. Bledomodré odtiene podporujú dlhodobé premýšľanie, preto ich odporúčame do neformálnych zón, kde vznikajú nové nápady. Ďalšou je oranžová alebo zemitá farba, ktorá pôsobí príjemne a stimuluje dobrú náladu. Hodí sa na oživenie do akýchkoľvek kancelárskych priestorov a výborne ju vyzdvihne kombinácia s bledým drevom. Niektoré odtiene tejto farby sa hodia aj do zasadacích priestorov, kde je potrebné krátke a maximálne sústredenie. Veľmi obľúbená je zelená farba, ktorá je farbou pokoja a nádeje. Odporúčame ju kombinovať s ďalšími neutrálnymi alebo zemitými farbami, ktoré navodzujú pohodu a sú vhodné do zdieľaných kancelárií. Táto farba je vhodná do lobby priestorov a recepcií, pretože navodzuje pocit pohody a dobrý dojem pri prvom kontakte. Fialová farba pôsobí luxusne a energicky, aj keď pre niekoho môže byť až príliš extravagantná. Je vhodné ju využiť napríklad do firemných jedální, kde navodí príjemný pocit a nabije vás energiou pri pracovných prestávkach. Ako vidíte na tomto príklade, nemusíte sa báť ani experimentovania s viacerými odtieňmi tejto farby. Páčiť sa bude ľuďom, ktorí majú radi extravaganciu. A teraz slúbená pomôcka na záver. Počuli ste už o pravidle 60-30-10? Tento podiel slúži na ideálnu kombináciu farieb v akomkoľvek interiéri. V nasledujúcom vlogu si povieme, čo by nemalo chýbať kancelárii každého úspešného manažéra. Ďakujeme za pozornosť a želáme krásny deň.